No pozrite sa, koľko vody ide z celej húry. Hej, ideme sa pozrieť, skade koľko vody je. Čekaj, čo spadne. Čo tiebe? Takže tu si sused navozil hlinu, že by neišlo do jeho sadu, tam je prevýšenie, toto nič. Tu bol takedy za komunistov taký jarok prekopaný, ktorý ja som prekopal s bagrom. Hej, tu bolo takedy spravené odvodnenie až do jarku hlavného. No a tu sused zasypal jeden. Tu je celá voda zo stálej húry. Presne tu je ten liebik, ktorý presne všetká voda ide do nás. Potom tu ďalej. Čiže tu je ten celý jarok zakopaný, zasypaný, potom tu je zasypaný. Hej. Tu jak pán robil farmu, robil rybník, tu komplet celú cestu navozil a ten jarok, ktorý tu bol takedy, je komplet zasypaný. Je komplet zasypaný ten jarok. Hej, tu ešte je, tu ten sused nový, tu ešte je, ale tu už končí. Tu jeho farmu zatápa, z rybníka vyťačia voda. A toto voda komplet celá ide do nášho sadu. Komplet, hej, lebo tu ju zastavil. Tu aj vidno je prevýšenie. Hej, čiže komplet celá voda z jeho farmy. Tu pozrite, hej, zaplavilo mu farmu, čiže už prekopal. No a toto celá voda z celej húry, proste z celej húry, tu je ten lievik. Celá voda komplet ide do nás. A ja mám zatopenú komplet spodnú chyžu, kotol je pod vodou, dielňa zamaká, už mi steny opadávajú. Bol som aj za starostom asi 3-krát, mal to aj písomne, že vyjadril sa, že to kasarda, ktorý má tú farmu, nezapričinil zatapanie okolitých sadov. A tu máte skutočnosť. Pozrite sa sem. Pozrite sem. Celý deň dneska padá. V kúse mi tečie voda dole sadom, dole dvorom a kolo domu mi zamakajú steny. Toľko vody tu nikdy v živote nebolo. Nikdy. No, takže tak. A teraz neviem, čo mám robiť ďalej. Keď kompetentné osoby som oboznámil, že by prečistili naspäť ten jarok a nikto nič nechce robiť.